Na rade sú krátke správy. Vitajte. Dnes predpoludním sa konala schôdza Rady pre národnú bezpečnosť, na ktorej sa hovorilo o politicko-bezpečnostnej situácii na Kosove a Metochii po umiestnení jednotiek špeciálnej kosovskej polície na administratívne hraničné priechody Jarine a Brňak v srbských prostrediach. Prezident Aleksandar Vučić povedal, že Srbsko posúdi opatrenia voči Prištine a v následujúcich dňoch budú výsledky aj zverejnené. Chceme prejaviť dobrú vôľu a nechať nejaký čas Prištine, aby zmenila svoje zlé rozhodnutia. V prípade, že to nebudú chcieť urobiť, schválime opatrenia s cieľom ochrániť Srbsko, povedal Vučić po zasadnutí Rady pre národnú bezpečnosť. Tiež prizvukoval, že od predstaviteľov Európskej únie žiadal súrnu odpoveď, či bruselská dohoda existuje a kedy bude formované spoločenstvo srbských obcí na Kosove. Dodal, že jednou z podmienok na pokračovanie dialógu v Bruseli bude stiahnutie všetkých vojakov zo severu Kosova a Metochie. Finančná pomoc od štátu v hodnote 50 eur, čiže okolo 5900 dinárov, bude zajtra vyplatená na účty dôchodcov a ešte niekoľkým kategóriám občanov, ako sú užívatelia práv na rodinný dôchodok, invalidi druhej a tretej kategórie či deti s invaliditou. Táto pomoc prichádza v rámci tretieho balíka opatrení, ktoré štát určil pre občanov a hospodárstvo. V rámci tohto balíka v novembri všetci občania dostanú ešte 30 eur, v decembri ďalších 20 eur a začiatkom budúceho roka dôchodcom bude vyplatených ešte 20 000 dinárov. Za posledný deň bolo v celom Srbsku testovaných 25 014 ľudí, z nich 7232 malo pozitívne výsledky na koronu. To sú najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS. Za posledných 24 hodín na území Staropazovskej obce bolo evidovaných 53 nových prípadov nakazenia a momentálne je v celej Staropazovskej obci aktívnych 434 pacientov. To sú zasa údaje z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Dnes do redakcie RTV Stará Pazova prišla nová správa od Stefana Subotiča z Belegiša, ktorý je s diagnózou leukémia a ešte stále v nemocnici v Nemecku. Čaká ho nová liečba, ktorá mu môže priniesť trvalé vyliečenie, avšak potrebuje ešte okolo 230 000 eur. Citujeme originál správy, ktorú sme do RTV Stará Pazova dostali. Komplikacije koje su mi već duže usporile lečenje se saniraju. Nastavljam terapiju panatinibom, koja me vodi u remisiju. Međutim, za čekanje remisije više nema vremena. Čim se prikupi novac, krećem sa novom metodom lečenja leukemije CART ćelijama. Samo da se prikupi novac. Jedino tako ću nastaviti da živim. Dobio sam novi vetar u leđa. Molim vas, potrebniji ste mi više nego ikad. Molim vas, pomozite mi, spasite moj život. Na računu fondacije imam 170 000 evra, dakle nedostaje još 230 000 evra. Molim sve koji mogu da mi pomognu finansijski, slanjem SMS poruke ili bar deljenjem objava. Jako mi je teško ovako vas moliti, ali drugi izbor nemam. Želim da se zdrav vratim u moj Belegiš, moje porodici, prijateljima, mom životu. Humanitárna organizácia Zagrli srdcem Nikola Vulinovič pozýva všetkých do Indie 26. septembra, kde sa bude organizovať ďalší humanitárny predajný bazár sprevádzaný športovým a kultúrnym programom. Na podobnej akcii v Starej Pazove sa vyzbieralo pre Stefana vyše 1 000 000 dinárov. Pomôcť môžete aj poslaním SMS-ky s obsahom 360 na číslo 3030. Pozvánka do divadla v Starej Pazove na zajtra, stredu 22. septembra. O 21. hodine, teda o 9. večer, si diváci môžu pozrieť predstavenie Slečna Júlia, ktoré zahrajú herci z Chorvátskeho národného divadla z Osieku. Ide o príbeh grófovej céry Júlie, ktorá vstúpila do ľúbostného vzťahu so sluhom na majetku svojho otca. Divák počas tejto hry, tragédie, môže rozmýšľať o témach, ako je dominancia, manipulácia, rodinné vzťahy. Vstup je bezplatný a začiatok predstavenia je zajtra o 9. večer.
Zajtra 22. septembra bude v čase od 9. do 13. hodiny bez dodávky vody priemyselná zóna v Novej Pazove, teda medzi Starou a Novou Pazovou, a dôvodom je prepájanie vodovodnej siete. V rovnakom čase bude bez vody aj centrálna pracovná zóna v Novej Pazove smerom na Staré Bánovce, a to kvôli nevyhnutným prácam na vodovodnej sieti. Všetky bližšie informácie vám poskytnú na čísle 022 310 330. V stredu polooblačno, avšak viac bude na nebi oblakov než slnečných lúčov, a krátko po obede meteorológovia predpovedajú aj dážď, avšak sprška by nemala trvať dlho. Teploty v rozpetí len od 11 do 16 stupňov a vietor mierny zo západu. A úplne na záver gratulácia k meninám. Tentoraz patrí pánom, ktorí sa volajú na M. Dnes Matúš, zajtra Móric. Všetko najlepšie. A na dnes to bola posledná informácia. S novými správami sa prihlásime zajtra v rovnakom čase.